tati? Áno. Kedy už pôjdeme? Hneď ako to opravím. A tati? Áno. Prečo na našom novom autičku odchádzajú cudzí ujovia? To ešte nie je naše auto. Najprv ho treba splatiť. Financujte auto s nami a nebude vás bolieť hlava. Pri krádeži dostanete späť 100% ceny auta. Volkswagen finančné služby. S autami dokážeme zázraky.